Firma Drevo Effect vznikla v roku 1996 cieľom predaja materiálov stolárom v regióne Hornej Oravy, kde práca s drevom bola odjakživa prirodzenou súčasťou života tunajších ľudí. Terajším cieľom je vyšší stupeň finalizácie predávaného materiálu stolárom i konečným zákazníkom. Drevo Effect SRO si pripravila pre svojich zákazníkov firemnú akciu. V podstate sme na trhu nejakých 13 rokov a chceli sme trošku ľuďom ukázať, približiť veci, s ktorými robíme, takže preto sme urobili prvýkrát nejaký firemný deň. Návštevníci si mali možnosť prezrieť stroje, nástroje, náradie, spojovacie materiály, kotviace materiály, nejakú povrchu, pravú nástroje, veci, ktoré bežne si kúpia bez toho, aby ich mohli vyskúšať alebo vidieť v akcii, tak tu si ich môžu aj vyskúšať, aj aby videli, či to ich použitie je správne, sú tu odborníci, ktorí vedia poradiť, takže preto sa to celé robí. Popri celej akcii mali možnosť návštevníci si kúpiť čokoľvek vo zvýhodnených cenách. V podstate to sa vzťahuje aj na objednávky urobené dnešný deň. A také v podstate zavďačenie sa aj starým zákazníkom, ktorí sú špeciálne pozývaní, a predstavenie sa novým. Pri prezentácii jednotlivých produktov mohli sa účastníci akcie občerstviť a prípadne pochutiť si na guláši. Náš guláš majster Jožko sa postaral o kvalitný guláš pre naši nielen dodávateľov, ale aj stálych odberateľov, zákazníkov, a takisto sa treba starať o pitný režim. Ďakujem. Z námestova pre televíziu Oravia, Lucia Ronecová.